22. apríl 2021 sa do histórie našej cirkevnej školy zapísal nielen z dôvodu celosvetovej iniciatívy Dňa Zeme, ale predovšetkým z dôvodu výnimočnej návštevy ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Branislava Gröhlinga a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a rovnako tiež člena výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport Jozefa Bubnára. Dnes to ráno na to pridol sa dneska tiše, keď upršané vonku počasie, my sme aj popostili, ale nevyšlo to, poviem, nieký vám ho mení, ale máme takú rádo, že ste pozorní aj my štátnym zriadovateľom a naša škola patrí pod Košickú arcidiecézu, tak sa veľmi tešíme, že môžeme aspoň chvíľu s vami stráviť a vymeniť si svoje navzájom posolstva, ale o takú radosť srdci fakt prežívame aj dnes. Tak vítajte. V rámci programu návštevy sa vzácni hostia oboznámili s prebiehajúcim výchovno-vzdelávacím procesom na prvom stupni cirkevnej základnej školy svätého Dominika Savia, kde navštívili triedy všetkých 4 ročníkov prvého stupňa. Vďaka tomu tak mohli vidieť, ako prebieha reálna výučba na predmetoch ako napríklad slovenský jazyk či katolícke náboženstvo. Nesmelo odpovede prváčikov alebo krátke hudobné vystúpenie tretiakov. To všetko bolo odmenené milým darčekom z rúk pána ministra, ktorý sa po krátkom otáľaní nakoniec rozhodol prijať výzvu a vyskúšal si, aké je to byť členom triedneho hudobného zoskupenia. Musíme povedať, že rytmiku zvládol na jednotku. Veríme, že priateľské stretnutie takéhoto druhu nebolo na našej škole posledné a že hodnota tejto návštevy neostane zaznamenaná len na spoločných fotografiách žiakov a zamestnancov školy.